Čaute, vítam vás z nového videa. Dneska tu je druhý díly a máme tu Soccer Champs a ideme hrať za slovenský klub Košice alebo Skalica. Košice sú podľa mňa známejšie, majú jednu trofej, akú? Second Division, tak potom nič, ale môžeme ísť za nich hrať. A ideme na to. Letíme tam. OK, precestovali sme do Košíc a chcú miliónniče do Osieka. Tak to je zaujímavé. Ako je, že je z Chorvátska a je mladý. Tak by som im dal. Či mi dali o 10. Príjmujú to, takže som ich získal ešte lepšie. No, fajne. Žiadny national tým, žiadni hráči, ktorí hrajú za štát, že reprezentujú krajinu. Bastony. Soboslaj išiel s Bastonym do Real Madrid. OK. Mám peniaze, ja by som si vymenil napríklad tu. Prečo tu mám LBčko? Prečo tu mám FBčko? Fabis. Pavík, OK. Ja by som kúpil nejaké dobré CFko. A Of Hesseling by nebol zlý, je mladý. Takže kupujeme ho za 390 000 a prijal to Of Hesseling, OK. Nie national tým určite, lebo za Holandsko by určite nebral. Je mladý a ideme sa pozrieť na jeho potenciál. Potenciál 70 až 88, takže mi bude rásť. Takisto ako Timotej Vavrík. No a my ideme na prvý zápas proti Považskej Bystrici. Skipujeme ho. Of Hesseling dal gól, takisto aj Timotej Vavrík, o ktorých som rozprával a dali obidva góly. Tak ich potenciál sa môže naplniť. 3-0 nad Považskou Bystricou. Za mňa perfektné. Faško. Michal Faško. Je starý, ale potom už nebude rásť, takže asi by som ho predal za to. Skúšame to zvýšiť? Nie, nedajú to, tak necháme tak. OK, máme peniaze ďalšie. Útok v pohode. Všetko v pohode. Žiadny problém. Jones Santos. Prečo nehrá Santos? Santos si zahrá. Je to lepšie, tak by som to spravil teraz. Takto. Zatiaľ len, aby bol lepší overall týmu a mohli by sme sa zlepšovať. Takže takto zatiaľ. A hráme proti CSKA Sofia 2 z bulharskej ligy. Z druhej ligy. Majú dvoch zo zahraničia. To nevadí. Ideme na to. Skipujeme ďalší a Of Hesseling dal gól. Takisto aj Cerapkaj, ktorý je s ním v základnej zostave. 2-0. Za mňa v pohode v Chile. Alahli. OK. Španielsko 3-2 nad Argentínou a vyhral OK. Proti Bratislave hneď prvý zápas, tak to bude ťažké. Teraz by som dokúpil to, čo by mi trebalo. Kúpil by som nového útočníka. Na Vidoviča nemáme. Ale William Osula je dobrý hráč, ktorý hral aj za Dánsko tu na majstrovstvách sveta na Slovensku. Cerepkaj zostáva, Niavčos ide preč. Pretože Rezinčej krajní, takže Niavčos, bye bye.
Timotej Vavrík sa bude ešte vyvíjať, takže v pohode. 230 v pohode, není problém. A nakoniec Vavrík nastúpi bude hrať na miesto Kiro. Toho potom neskôr, keď tak. Tak mi to stačí a môžeme ísť na Slovan Bratislava, ktorý bude ťažký. Takže potom končíme video, potom mi napíšte, za aký ďalší klub by som mohol spraviť kariéru. Chcel by som za Košice vyhrať Slovenskú ligu, potom pohár, Slovnaft Cup a nakoniec by som chcel vyhrať aj Champions League alebo nejaké také trofeje, takže aj na Club World Cup sa dostať. Bolo by to za mňa super, ale pochybujem, že by sme sa dostali zo Slovenskej ligy na Club World Cup. Ale Of Hesselink na Osulu, William Osula. Tyčka. Moja chyba. Netrafil som. Je tu polčas. 0-0. Za mňa v pohode. Dáme tam Vavríka. Ten má dobrý potenciál. Timotej Vavrík v pohode za mňa. Len dúfam, že to vyhráme. A je tu protiútok Slovana Bratislava. Dobre, není problém. Ešte to môžeme vyhrať. Možno máme šancu. Maličku šancu máme. Chytil to. Šipoš to chytil. Skoro, poď. Pekne. Ešte mu to Kruziak. Galovič to odkopol a ešte môžeme mať akciu my za Košice a opa. A nebude. Možno ešte budeme mať. A nemáme. Máme jednu akciu celkom do tyčka. Nevadí. Dobre. Zatiaľ v poriadku. A sme na 7. mieste, Slovan Bratislava je pred nami. Nevadí. Dostaneme sa vyššie a určite. No tak určite napíšte do komentáru, koho by som mal kúpiť. Tak až tak veľa peňazí nemám, takže teším sa, že môžem zase natáčať. Tak, čaute, uvidíme sa v ďalšom videu.